A čo to má pokazené? A to treba do Bratislavy začiť? Tu máš jedna holka, že je hodiny. No už raz to taký dostal, opravíš sa, máš staronové hodiny. Druhá Taký darček. No, čo? sekundovka sa není Miro, nie sekundovka. Nepotrebuješ tam mať digitálky. A ktoré sú digitálky? Sú dole. Nemáš, ak som sa opýtal tú hodinu? Nie, snačka nebolo. Mančík. Tam to je, no. Tak si poďme na to nejaké... No už tu nech dávajte tam ten... Tak otvoríme ich, poď si tam. No veď hej. Aj si sadnem. No. Počúvaj. No. Áno. Národná Valévia, tam také brnenie, majú Rusi majú. Koľko nechoď poď. Už vypol do kapra. Čo? Už dávno, no. Tak poď, ale už čakáme. Už dávno. Kto to bude znova zohrievať? No dajte ten medík. Tak som dala. Prehľadajte sa, spomente si na tých, čo sú tu medzi nami, najmä na rodičov. No. Dobre. Monika tu medzi nami není, my sme tu ale všetci. Takže to je v podstate... Tak sa modlí, od včera na nebesiach. Miro sa modlí, on bol naposledy krstený, teraz by mal vedieť, by mal začať. Mal by to tu zviezať. Ty by znala, vieš, ty si hlava rodinu. Ja som už uviedol. Zdravá z Mária, milosti plná. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života svojho Ježiša. Amen. A poďme Sveta Mária, Matka Panna, Nekryť sa. prosba nás hrieši teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Dobre. Tak spomenuli sme si na mamu, na otca, na všetko príbuzní. Monika tu medzi nami není, ale to nevadí. Takže nechajte si chutnať, spomíname to, čo 2000 rokov slavia kresťania. Narodením Krista. A tá podľa našich tradícií, ako mamka naučila, oplatky, to sú v prvom rade s medom, tiež majú svoju tradíciu kapustnica a po kapustnici kapor. To znieme tvojim šalátom. No.